tomto roku slávi 95. výročie svojho založenia miestny odbor Matice Slovenskej v Holíči. Pri tejto príležitosti sa v priestoroch kultúrno-osvetového centra uskutočnilo 12. októbra slávnostné podujatie. Okrem vedúcich predstaviteľov a funkcionárov Matice Slovenskej sa na ňom zúčastnili predstavitelia mesta Holíč, zástupcovia štátnej správy, školstva, verejných inštitúcií a ďalší. Po príhovoroch predsedu Matice Slovenskej i primátora Holíča oboznámil so vznikom a históriou jubilujúceho miestneho odboru jeho predseda Pavol Mihal. Začínali sme naozaj so skromným počtom členov. Dnes už sa pohybujeme okolo 100 členov. Miestny odbor má tú vlastnú silu a robíme to na báze, naozaj, čo tí ľudí zaujíma, čo ich baví. S Holíčanmi, keď pracujeme pre ľudí, pracujeme pre našich matičiarov, robíme výstavy, to sú tie najkrajšie podujatia. Najkrajšie chvíle sú, keď môžeme odhaliť nejakú osobnosť, ktorá v Holíči žila, ktorá tu pracovala. A nielen v Holíči, ale bola významovo spätá s celým Slovenskom. Niektorí sú až celou Európou významní ľudia. Takže najkrajšie je, keď môžete odhaliť tú pamätnú tabulu, vyniesť trošku rúška toho tajomstva, porozprávať o tom človekovi a ľudia si to všímajú. Keď vás zastavia na ulici a všimnú si tú prácu. To sú tie najkrajšie chvíle pre nás asi tak v tej kultúre, pracovníkov v kultúre. Vznik miestneho odboru Matice Slovenskej v Holíči sa viaže k 8. máju 1921. Na zakladajúcom valnom zhromaždení sa asi stovka riadnych členov vtedajšej Slovenskej občianskej besedy prihlásila za členov odboru Matice Slovenskej. Prvým predsedom sa stal Pavel Grebl, za tajomníka bol zvolený Peter Bor. No to je niečo úžasné. Ja som zo Zemplína a toto je Záhorie a vidím, že máme úplne rovnaké pocity a myšlienky, že rovnako milujeme Slovensko a že ľudia v Holíči už teda v roku 1921, respektíve 19, ako som počul, si máte to založili. To len svedčí o tom, že bola potrebná, je potrebná a aj bude potrebná. Kvôli zásahu vtedajšieho režimu miestny odbor Matice Slovenskej obmedzil po roku 1951 svoju činnosť. Po následných neúspešných pokusoch prišlo k plnému znovu obnoveniu činnosti až 5. novembra 2008. Pod vedením Pavla Mihála sa holícka organizácia zamerala na kultúrno-spoločenskú a osvetovú činnosť s dôrazom na budovanie lokalpatriotizmu. V rámci činnosti organizuje rôzne podujatia, výstavy, prednášky či odhalenia pamätných tabulí významným osobnostiam. My sme na spolkovej bázi, čiže tretí sektor, občiansky sektor, bez nároku na odmenu. A tieto financie, ktoré sú vnútri, sú naozaj jak na kultúru, čiže hľadajú sa veľmi ťažko. Ale môžem spomenúť pár naozaj dobrých ľudí, ľudí, ktorí zaujíma kultúra a majú rádi aj dosť sa vyjadrujú k tomu, že budujú lokalpatriotizmus. Môžem spomenúť primátora mesta Holíč, ktorý aj rád hovorí o tom, že buduje lokalpatriotizmus, ale som toho príkladom, že pomáha. Pomáha ako finančne, materiálne, vždy. Môžeme spomenúť aj tých menších podporovateľov, ako sú naše školy. A to je vlastne to naše spojenie, tá súdržnosť ľudí v meste, obyvateľov a členov. Keď sa spojíme, môžeme budovať lepšie mesto. Oslavy jubilea boli príležitosťou k odovzdaniu viacerých ocenení. Udelením medaile si Matica Slovenská uctila doterajšiu prácu predsedu holíckeho miestneho odboru Pavla Mihála. Pamätný list predsedu a zlatá kniha Matice Slovenskej bola udelená 8 osobnostiam za ich aktívnu podporu Matice Slovenskej v Holíči. Ocenenia si prevzali Zdenko Čambal, Viera Kučerová, Miroslav Jureňa, Juraj Mikula, Marta Kubinová, Terézia Kováriková, Anna Krištofíková a Jan Lánik. Ešte ďalších 95 rokov nech žije táto matica tu, lebo keď bude žiť v Holíči, bude žiť aj na Slovensku. To znamená, že prajem všetkým týmto ľuďom tu, aby podľa možnosti omladli, alebo aby priniesli sem alebo do matice svoje deti, svojich vnúkov. Popieral by som hlavne
aby sme všetci spoločne, nielen Matica Slovenska, ale držali spolu, aby naše mesto prekvitalo, aby sa tu ľudia cítili bezpečne, aby mali aj tie voľnočasové aktivity, ponuku, ktorú majú teraz síce pestru, širokú, vďaka aktivitám, ktoré robí mesto, ale aby sme tu boli naďalej doplnkom a aby sme nerobili hanbu, ale skôr opak, aby sme robili česť pre naše mesto. Atmosféru slávnostného podujatia obohatil kultúrny program. Zahrať a zaspievať prišli členovia folklórneho súboru Valša a základná umelecká škola v Holíči.